Najpoczas tejto pandémie viacerí občania Slovenska zostávajú za hranicami. Medzi nimi aj Natália Smirnová, ktorá žije a študuje na severe Talianska v meste Bergamo. Natália, v rámci možnosti príjemný deň priamo do Bergama. Ďakujem a takisto vám želám krásny deň na Slovensku. Natália, po dlhých týždňoch veľmi zlých, katastrofických správ, aj keď Taliansko je stále v kritickej situácii, začínajú prichádzať prvé aspoň trochu pozitívnejšie informácie. Je to teda tak, že situácia by sa mohla začať pomaly zlepšovať? Áno, ak môžem byť konkrétnejšia, tak Taliansko registruje prvý prípad od 21. februára, kedy išlo o občanov, ktorí nemali priame kontakty na Čínu v meste Lodi Codogno. Ale odhaduje sa, že vírus cirkuloval v Taliansku už v mesiaci január. A teda, ako ste povedali, konečne po zdlhavých 40 dňoch, kde bolo Taliansko v núdzovom stave, si už môže v podstate nejakým spôsobom vydýchnuť, aj keď bude úplne, pretože teraz bude veľmi podstatné vydržať v tomto núdzovom režime a nepokúpiť, lebo by to mohlo znamenať, že Taliansko by sa vrátilo o krok späť a teda by sa všetko mohlo zrušiť ako domček v skarát. Ako ste povedali, pandemická krivka v týchto dňoch v porovnaní s obdobím medzi 20. až 29. marcom začína mierne klesať. Avšak odborníci a takisto aj vláda upozorňuje na to, že v týchto dňoch bude potrebné sledovať, či sa táto krivka stabilizuje a následne začne mierne klesať, aby sa mohlo potom nejakým spôsobom projektovať nejaká vízia do budúcna do tzv. Fázy 2, kedy by sa občania Talianska mali naučiť žiť týmto vírusom a teda postupne by sa malo aj graduálne otvárať ekonomický sektor, samozrejme len niektorých odvetví. Ešte by som chcela povedať, že teda bolo konečne po dvoch dňoch, od konkrétne od 19. marca, pozitívnejší deň pre Taliansko, pretože za posledných 24 hodín bolo evidovaných 525 úmrtí, čo od 19. marca takéto relatívne nízke číslo nebolo, pretože tie úmrtia sa odhadovali okolo 700-800 počtov za deň. A ešte by som chcela uviesť na takú ďalšiu do pozornosti, teda, že štatistický úrad ISTAT prišiel v týchto dňoch s informáciou, že úmrtia na severe Talianska sa za mesiac marec minimálne zdvojnásobili. Dokonca v Bergame ide až o 4-násobok v porovnaní s obdobím rokov 2015 až 2019. Takže tie čísla boli naozaj hlavne v mesiaci marec veľmi vysoké. Avšak konečne už na jednotkách intenzívnej starostlivosti sa eviduje menší nátlak. Dokonca pacienti už z regionu Lombardsko nie sú nutení dostrenitovaní do iných regionov alebo dokonca do iných štátov, ako to by bolo doteraz. Ako zvládajú tento obrovský nápor nemocnice a zdravotníci? Pretože podľa dostupných informácií je medzi nakazenými aj pomerne veľa zdravotníkov. Ako to zvláda sektor zdravotníctva, toto všetko? Áno, dokonca našla som informáciu, že medzi lekárov a zdravotných sestier je dokopy 80 lekárov, vyše 80 a 25 zdravotných sestier. Je už dokonca mŕtvych, takže počet nakazených bude určite vyšší. Dá sa povedať, že nápor bol v posledných týždňoch, keď sa tu čísla začali tak rapidne zhoršovať, naozaj obrovský, hlavne túto Bergame, ktoré bolo dlhé dni epicentrum, a môžem to potvrdiť, pretože z okien som nepočúvala nič iné, iba zvuk sien a zavitek. Hoci je talianske zdravotníctvo naozaj jedno z najlepších, najlepšie vybudované a zabezpečené, tak dá sa povedať, že s takýmto tlakom naozaj nikto nerátal. Nie, že by to Talianov zastihlo nepripravených, ale dá sa povedať, že z časti aj áno, pretože tí by to boli prví v Európe, tak netušili, aký scenár bude nasledovať.
Na začiatku sanitárny systém doslova skolaboval. Problém v tom, že v prvých dňoch ešte nebol úplný zákaz návštevy lekárov, nemocníc a ambulancií, čo môžu byť aj príčinou toho, prečo práve tuto na severe je bolo tak veľa infikovaných aj zdravotného personálu a aj pacientov, pretože ten vírus začal cirkulovať. Následne sa nakazilo veľké množstvo personálu, museli ísť do karantény, znamená, že chýbal personál, musela sa zvolávať týchto ľudí na dôchodku. Sa vláda dala takú úvahu, že čerství medici, absolventi vysokých škôl, môžu i hneď nastúpiť do nemocnice a nemusia mať žiadne ďalšie akreditácie, aby nejakým spôsobom vyrovnali ten deficit v nemocniciach. Dokonca bolo evidované, že sanitky v Lombardii, ktoré väčšinou prišli do 8 minút od zavolania, v niektorých prípadoch nestíhali vychádzať ani do hodiny, čo bolo samozrejme nebezpečné pre pacientov, ktorí mali iné ochorenia, ako napríklad infarktové stavy, preto bolo... Situácia od včera bola informácia, že už jedna Lombardia nemusí prenášať pacientov, pretože situácia v nemocnice už niečo by takému obrovskému náplnu a tlaku. Začalo, čo v minulý týždeň, pred 10 dňami boli nemocnice nutené vytvárať lôžka na chodbách, dokonca v nemocniciach alebo na iných operačných sálach, ale našťastie sa veľa ľudí zmobilizovalo, dokonca v Bergamo bola vyslovená aj tzv. Voľná nemocnica. Naozaj v absurdnom čase ju dokázali zrealizovať za 7 dní a už teraz od tohto týždňa, od pondelka, má prijať prvých pacientov. Takže sú to už aj pozitívne správy. Núzový stav, ak sa nemýlim, bol vyhlásený pôvodne do 13. apríla. Čo ďalej? Čo sa očakáva ďalej? Predĺží sa tento núzový stav? Alebo ako prebieha o tom diskusia? Čo sa týka núzového stavu, tak od začiatku sa občania trošku stiažovali, pretože tie dekrety, ktoré vychádzali naozaj vo veľmi krátkom časovom rozpetí, boli častokrát netúce a tak občania nevedeli, čo teda môžu, čo nemôžu. Menili sa minimálne 5 alebo 6 krát, ktorý vychádzala komunikácia od premiéra Conteho. Najnovšie opatrenie malo mať platnosť do 3. apríla, ale pred jeho splatnosťou on na tlačovej konferencii povedal, že zatiaľ sa to predĺžuje do 13. apríla, pretože vláda a rôzni odborníci potrebujú čas na to, aby vedeli naprogramovať a naplánovať, aký bude ďalší krok, ale určite je isté, že Taliansko tak skoro nebude v takomto normálnom klasickom režime. Teraz sa skôr diskutuje o tom, čo urobiť, aké fabriky otvoriť, aké odvetvia uvoľniť. Samozrejme, turizmus a reštauračné sektory budú tie potrebné, tak občania musia byť na pripravené šatu, že budú dlhé týždne. Ten režim bude možno, že voľnejší, nebudú koncom apríla, začiatku mája, to dúfame všetci, ale nebude to určite na takej úrovni, že budeme môcť si chodiť voľne po Taliansku, pretože závisí to veľa aj od okolí európskych krajín. Tak treba sa mať naozaj na pozore a diskutuje sa teda o takom graduálnom a postupnom otvorení niektorých firm a produkcie. Dokonca teda som zachytila informáciu, že je v štádiu takej analýzy, to, že by sa mohlo robiť masívne testovanie s pomocou vzoriek z krvi, aby sa zistilo, či už sú občania niektorí, či majú už protilátky, pretože častokrát sa stáva, že ľudia ani nevedia o tom, že si tým vírusom prešli, teda hovorí sa o asymptomatických jedincoch. A to by to mohlo veľmi pre ten ekonomický sektor, pretože by sa vedelo, kto už tým vírusom prešiel a teda na istý čas už má v sebe vytvorenú imunitu a mohli by nastúpiť do práce. Tie obrázky, ktoré k nám prichádzali priamo z Bergama alebo vôbec zo severu Talianska, boli desivé. A je to len stále len zo pár obrázkov, zo pár snímkov, kdežto bežní ľudia, ktorí žijú najmä na severe Talianska, to videli a vidia dennodenne. Je to obrovský aj psychický nápor, preto ma zaujíma, ako to po psychickej stránke zvládajú bežní ľudia, respektíve, či sa ponúka už teraz nejaká pomoc psychologov, psychoterapeutov, či vôbec takáto pomoc je dnes možná.
Pokiaľ viem, tak na internete sú zriadené rôzne stránky na pomoc rodinám alebo jednotlivcom, ktorí v týchto ťažkých dňoch preukazujú nejaké ťažšie psychické stavy. Dokonca starosta mesta Bergama Góri, to bolo také úplne, že vyzval ľudí, máme tú mladšiu generáciu, aby sa raz za deň ozývala starším detkom alebo babkám, ktorí sú v týchto dňoch veľakrát izolovaní a sú sami, tak aby sa im ozvali a porozprávali sa s nimi, určite by im to pomohlo viacej na psychike. A takisto sú zriadené aj rôzne linky, ktoré poskytujú priamu pomoc. Myslím si, že nie je ani spoplatnená. A ako ste hovorili, tie snímky boli naozaj dramatické a môžem to potvrdiť, pretože som fakt priamo v epicentre a napríklad aj obrázky toho, ako armáda prenášala, teda fotky, ako armáda prenášala, bohužiaľ zosnúť na kremáciu do iných miest, pretože už tuto také mene nebolo dostatok rovného miesta, tak je to všetko pravdivé. Ale naozaj z toho najhoršieho sa zdá, že sme vonku, minimálne už nemocnice ten nápor zvládajú aj vďaka pomoci dobrovoľníkov a rôznych organizácií. Akú podobu má núzový stav v Taliansku? Čo môžu bežní občania a čo nie? Ako som už spomenala, tak zo začiatku Bergamo bolo medzi prvými tými zónami, takzvanými červenými zónami, ktoré sa už od koncom februára dostalo do takých núzovejších opatrení, ale hovorilo sa v počiatku aj o takých odporúčaniach, čiže na začiatku občania ešte mohli chodiť von, aj keď už mali taký určitý rešpekt, ale minimálne na prechádzky do prírody sa ešte dalo. Len potom už tá situácia sa začala rapidne zhoršovať, takže od 9. marca sa stalo celé Taliansko červenou zónou. 22. marca už bol obmedzený pohyb a potom 25. marca už definitívne premiér Conte povedal, že občania, ktorí budú porušovať všetky tajomenia a štriktívne opatrenia, tak budú pokutovaní hodnotou 400 do 3000 eur. To znamená, že občan má povolenie na to, aby sa pohyboval v rámci toho svojho mesta tej obce, len na nákup nevyhnutných vecí, čiže potraviny, lekáreň, nemôže za iných okolností vychádzať z domu, ak mu to teda dovolujú pracovné podmienky. Za pracou je umožnené chodiť, ale momentálne sú aktívne len odvetvia, ktoré sú nevyhnutné na výrobu primárnych produktov a potravín. A dá sa teda pohybovať za takýchto okolností, ak má niekto zdravotný problém alebo teda za pracou, len s takým certifikátom, ktorý do toho musí ukázať viackam, pretože koľa z tých ľudí a viacky, ktoré kontrolujú pohyb občanov a potom musia vypísať, prečo sú vonku, čo robia. Ale v podstate dá sa pohybovať len do obchodu a vyšok doma. Dnes sa už každý musí správať veľmi disciplinovane a hrozia aj sankcie za porušenie týchto nariadení, ale ako si ľudia na to zvykali? Trvalo dlho, kým si ľudia zvykli na to, kým sa začali správať disciplinovane? Bolo ich treba presviečať? Ako to vyzeralo na začiatku? Tým, že Taliansko bolo naozaj prvou krajinou v Európe, ktorá bola niečomu takémuto vystavená a na začiatku ten vírus nebol tak agresívny, ako je agresívny v týchto dňoch, takisto sa hovorilo, že ide za obežnú chrípku, to všetci veľmi dobre vieme. Samozrejme, aj to správanie ľudí bolo priamo úmerne k tomu, čo vypúšťali médiá a čo hovorila vláda. Na začiatku tá disciplína nebola až taká, aká by možno mala byť, keby sme vedeli o tom, ako sa bude správať. Takže situácia sa ako keby tak nadľahčovala alebo možno aj podceňovala, ale minimálne tuto na sebe, kde som aj ja, si to ľudia veľmi rýchlo rozmysleli potom, ako začali čísla rásť naozaj rýchlosťou svetla bleskom. Veľa z obyvateľov Bergama, ale aj severného celého regionu pozná osobne ľudí, ktorí tejto chorobe podľahli alebo boli nakazení, takže tu už dlhé budú dosrandy, není nikomu. A mám taký osobný pocit alebo skúsenosť, čo sledujem ja, že ľudia sú tu disciplinovaní, pretože uvedomujú, že už teraz naozaj nie je čas strácať čas a nie je čas ani na tie zraničky, lebo jediná možnosť je tá, keď chceme naozaj vyvarovať tomuto šíreniu vírusu, ešte by to malo pokračovanie, je ostať doma
rešpektovať pravidla. Čiže taký ten občiansky duch a svedomie tu je nastolený, ale samozrejme v každej krajine sa nájdú exoti, ktorí to porušujú, ale tí sú momentálne tu v Taliansku pokutovaní. No a tento víkend to bolo také už, tým, že už tá karanténa trvá dlho, vyššie mesiace tuto na severe, tak už by už je ľudia na dlho, pretože v Taliansku začína byť teplo, vychádza slnečko, tak tento víkend museli byť zvýšené hliadky, lebo ľudia už trošku začali ako keby vysprchovať rožky. A o to sa stávalo veľmi veľa na takej menšine o jednotlivú. Takže tá disciplína tu je podľa osobného pohľadu. A na Slovensku práve v týchto dňoch, keď už začína svietiť slniečko, už sa ukazujú lepšie, príjemnejšie dni, tak v Bratislave, respektíve v okolí Bratislavy, či už je to na Hradci, v Rusovciach a podobne, odrazu stretnú masy ľudí a žiaľ medzi nimi mnohí aj bez rúška, cyklisti, bežci a zrazu tam sa presúva masa ľudí. Čo by si povedala týmto ľuďom, ktorí si tento čas milia možno, alebo využívajú na rodinné návštevy, hoci z každej strany zaznieva, zostanete doma, alebo ľuďom, ktorí nie po jednom, ale doslova v masách sa tam stretávajú na týchto miestach. Čo by si týmto ľuďom odkázala? Takým, ak viete, ja môžem hovoriť o opisovať len situáciu, ktorá sa deje v Taliansku, takže z tohto hľadiska som taká opatrnejšia a ešte na úvod by som chcela vyzdvihnúť opatrenia, ktoré nastolilo Slovensko medzi prvými v Európe, zatiaľ čo ostatné krajiny k sladku spadli a len sa prizerali na to, čo sa deje, tak z tohto som naozaj taká potešená a teším na to veľmi. Na druhej strane by som odkázala takýmto možno trošku nezapovednejším občanom alebo tým, ktorí si neuvedomujú vážnosť situácie, že my sme si tu tým na Taliansku prešli na začiatku, takisto sme chodili lyžovať, chodili sme do parkov, do prírody a potom tu čísla začali rapidne rásť, niekto s tým nerátal a potom sme nasadili takú ako keby stopku, spiatočku, zabezpečili sme a teraz naozaj návštevy medzi príbuznými sa tu nekonajú. Tak ak by ste si mohli zobrať nejaký príklad z Talianska, ja viem, že každá krajina ako keby sa potrebuje poučiť na takých vlastných chybách, alebo pokiaľ tie úmrtia nie sú v danej krajine, tak sa tomu nepripisuje až taká vážnosť, aká by sa možno mala, to je samozrejme pochopiteľné, ale tým ľuďom, ktorí sa stali, že nič nie je vo vzduchu, tak by som chcela povedať, že není to momentálne správna cesta a treba pomaliť a treba si uvedomiť, že nám záleží na zdraví ostatných, tak možno, že u toho starého zdravotného stavu máme ísť navštíviť neskôr, keď to všetko prejde a počuť sa s ním len cez telefón, lebo najhoršia kombinácia je starí ľudia a mladí, ktorí sú častokrát asymptomatickí, ale môžu predniesť ten virus práve na tých ohrozenejších a oslabenejších jednotlivcov. Ako vyzerá napríklad štúdium v Taliansku? Na Slovensku je to distančné štúdium, určite aj v Taliansku. Akú podobu má? Ako teraz študujú vysokoškoláci alebo stredoškoláci? Ešte by som sa povedať, že v Lombardii sú školy zastavené už od 26. februára a nariadenie na celý talianský národ prišlo od 5. marca, keď sú školy celoplošne zatvorené. A do takého režimu akademického, keďže som aj ja vysokoškolský študent, tak sme nabehli, dá sa povedať, že hneď. Učiteľia sa zmobilizovali takisto aj vedenie a prebiehajú hodiny online na diaľku. Už boli aj niektoré diskutovanie bakalárskych a diplomových prác. A ja teraz takisto v tomto mesiaci také skúšky na diaľku prvý krás, tak som zvedala, ako to prebehne. A potom vám dám vedieť. Tak funguje sa v podstate takto, no, na ďalku. Bergame, futbalisti Atalanty Bergamo poskytli finančnú čiastku z vlastných prostriedkov, sa vyzbierali, poskytli finančnú čiastku nemocnici Bergame. Akú formu solidarity môžu vidieť Taliani? Či už solidarity zo strany známych osobností, populárnych ľudí, alebo aj bežných ľudí? Ako to tam vyzerá z tejto stránky? V prvom rade by som chcela vyzdvihnúť, že tu v Taliansku naozaj veľká väčšina známych osobností, ktorí majú určitý vplyv na verejnosť, sa od prvého momentu snažia ísť vzorným príkladom pre celú populáciu a obraceli sa od prvých dní hlavne na tú mladšiu generáciu, ktorá si na začiatku neuvedomovala tú vážnosť.
a vznikali rôzne súdržné povedané kampane, ktoré sa šírili internetom pod takým heslom ja ostávam doma. Dokonca sa uskutočuje cez sociálne siete rôzne koncerty, ako napríklad Andrea Bocelli mal koncert z jeho vlastného domu, na ktorý sa vlastne mohli pozerať diváci po celom svete, stačilo iba kliknúť a potvrdiť toto online vysielanie. Takisto sú zriadené rôzne účty, organizácie, dobrovoľníci sa môžu zbierať na internete, prispievať na nemocnice, dokonca aj väčšinový akcionár Interu, Sanin, daroval 100 000 eur nemocnici Sarko v Miláne a takisto 300 000 rúšok a ostatných zdravotníckych potrieb, takto aj pápež František venoval Erdanskej nemocnici 60 tisíc eur. Armani venoval 2 milióny eur nemocniciam. Takže tá pomoc tu naozaj je a je to veľmi pekné, že sa všetci združujú a cítiť tú jednotu a solidaritu. A teší ma to. Taliansko je známe aj množstvom modných značiek, modných ikon, ako tak môžem povedať. Počuli sme už o jednej, ale ako reagujú tieto modné značky na vzniknutú situáciu? Mám na mysli to, či prechádzajú na iný typ výroby, aspoň dočasne, alebo ako to vyzerá? Čo mám konkrétne príklady, tak Armani, ktorého som už spomínala, začal produkovať zdravotnícke plášte, spoločne s Ferrari, respirátory, Gucci, rúška, Bulgari produkuje hydroalkoholické gely a takisto liker v spoločnosti Amazonky sa začalo s výrobom dezinfekčných prostriedkov na ruky. Tak dá sa povedať, že všetky tieto také vplyvné značky aj po celom svete zobrali situáciu vážne a chceli sa aj oni nejakým spôsobom podielať na to, aby pomohli. To je tiež veľmi pozitívne, myslím. Taliansko je obľúbenou dovolenkovou destináciou pre mnohých. Cestovný ruch tvorí neodmysliteľnú súčasť talianskej ekonomiky. V tejto situácii zrejme pre Taliansko nastáva obrovský problém z tohto hľadiska. Blíži sa leto. Je o tom nejaká diskusia, čo s tým? Lebo zrejme nemožno rátať s tým, že v lete príde naval turistov. Ako to vyzerá z tohto hľadiska? Je o tom nejaká diskusia? To je ako keby taká vec, ktorá je už daná tú samozrejmosť a ani sa o tom môže diskutovať, pretože je už viac ako jasné, že v Taliansku turizmus bohužiaľ nebude fungovať. Maximálne, čo možno bude umožnené, bude talianským občanom umožnené cestovať v rámci Talianska, ale všetko závisí od toho, akým spôsobom sa teraz bude vyvíjať aj tá pandemická klinika, ako budú na to reagovať okolité štáty. Čiže uvidí sa, či sa hranice otvoria, ale skôr to všetci vidia tak, že v lete si budeme robiť nejaké veľké plány a pokorne a trpezlivo ešte vydržať, aby sme to všetci spoločne poradili. Natália, veľmi pekne ďakujem, že sme sa mohli aspoň takýmto spôsobom rozprávať, že sme si vypočuli tieto informácie a možno s odstupom času sa k tomuto rozhovoru vrátime a budeme pokračovať. Zatiaľ však to jediné, čo môžem želať, veľa, veľa zdravia a trpezlivosti. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ďakujem ja za príležitosť.